Pán tréner, gratulujem k zisku zlatých medailí na pohári olympijských nádejí. Nemali ste to úplne vo vlastných rukách, čiže ako ste možno prežívali ten zápas Banskej Bystrice s Trenčínom? Tak ešte som to v živote nezažil, že čakám až na posledný zápas a vlastne o našom výsledku rozhoduje druhé mužstvo, ale fandili sme Banskej Bystrici celý tím a tešili sme sa z každého gólu a sme radi, že to takto dopadlo. My sme sa vlastne viacerí, čo sme sledovali tie zápasy, zhodli, že na úroveň 8. hokejovej triedy to boli veľmi kvalitné zápasy. Čiže ako ste to možno videli vy z toho trénerského pohľadu? Tak keď sme to porovnávali s minulým rokom, tak určite boli kvalitnejšie a na tie zápasy sa dalo fakt pozerať. Boli tam veľmi pekné veci a škoda, že tí chalani hrajú takéto zápasy až nakoniec. A keď ich mali viacej, tak ešte možno by sa ďalej posunuli, ale bolo vidieť, že každým tým zápasom rástli, zvykali si na rýchlosť, na lepších superov a fakt ten záver bol fantastický. Z tohto pohľadu možno bola pre vás nevýhoda, že ste sa stretli s Trenčínom už hneď na začiatku toho turnaja? Tak vedeli sme, že to bude ťažké, že aj ten zápas prvý bude veľmi náročný, no my sme ho nezvládli, ale hovorím, turnaj je dlhý a niekedy sú tie zápasy zradné a Trenčín vlastne nezvládol ten posledný zápas, lebo hovorí sa, ten posledný krok je najťažší a my sme ho zvládli a Trenčín nie. Vy ste na posledný deň ešte stiahli aj Matúša Horňáka, aký on vlastne doniesol akým prínosom bol pre to družstvo? Tak tým, že chlapci hrajú od zajtra vlastne majstrovstvá starších žiakov, mohli Jakub Vasko a Matúš Horňák hrať len jeden deň za nás a stále sme rozmýšľali, na ktoré zápasy ich postavíme. Vyšlo nám to na ten posledný a určite to mužstvo malo inú silu. Sú to hráči, ktorí vlastne sú dominantní aj o kategóriu vyššie a my sme sa veľmi tešili a vedeli sme, že nám pomôžu a to sa aj ukázalo. Boli to hráči rozdieloví a boli veľmi veľkým prínosom pre to mužstvo. A to mužstvo si verilo s nimi. Ste vlastne obhájili zlaté medaily na pohári olympijských nádejí, čiže predpokladáme, že aj starší žiaci dvojáčkovi budú favoriti na tom turnaji od zajtra, respektíve už vôbec to, že sa dostali medzi najlepšiu štvorku, o niečom vypovedá. V globále svitá košickému hokeju na dobré časy s ohľadom na to, aká je tu vlastne, nie je to len jednoročníková očividne záležitosť, ale aká sa tu koncentruje kvalita? Tak ono, je to pekné v tých mládežníckych, len tu je dôležité pracovať vyššie. Napríklad z juniorkou sme hrali baráž, sme sa zachránili, takže tam musíme niečo ponúknuť tým mladým hráčom, aby neodchádzali do toho zahraničia, lebo od nás strašne veľa hráčov od toho dorastu odchádza a potom máme problémy už v juniorke a treba na tom pracovať, ale je vidno tá práca bratov Olazovcov, vlastne Peťa, Mariana, odkedy prišli do Košíc, tak sa pracovalo a teraz vlastne vidno tú prácu, aj na ten hokej sa dá pozerať a tí chalani sú dobrí, ale verím, že tie podmienky budú aj u nás, také ako sú tu v Trenčíne, takáto hala, že aj u nás vyrastie pri akadémii a budeme sa posúvať ďalej a ponúkať dobré príležitosti tým mladým hráčom. Rastio, gratulujem k zisku zlatých medailí. Nemali ste to vo svojich rukách pred tým vlastne posledným dňom ani posledným zápasom, čiže ako si na tej tribúne sledoval v napätí ten zápas proti Trenčínu a Banskej Bystrici? Tak všetci sme sledovali v úplnom napätí to a čakali sme, že vyhrá Banská Bystrica, čo sa aj stalo a veľmi sa tešili všetci. Jak si aj bol v kontakte s hráčmi, či už Banskej Bystrice alebo Trenčína pred zápasom, pred ich vzájomným zápasom? Tak hlavne so hráčmi Banskej Bystrice, kde poznám brankárov. Tam som s nimi rozprával o tom, že by to mali vychytať, aby sme to vyhrali. Aký je to vôbec pocit získať zlaté medaily? Tak je to neuveriteľný pocit. Ešte v živote sme nič také nevyhrali a celú sezónu sme sa na toto pripravovali. Vy ste ten zápas turnaj nezačali úplne ideálne, prehrali ste s Duklou Trenčín. Nejak sa možno podpísalo na tom výkone, že to bol len prvý deň, aj keď ono to bol vyrovnaný zápas. Tak určite po tej prvej prehre sme sa všetci zobudili a začali sme oveľa viacej makať. Asi kľúčový bol zápas s Banskou Bystricou, ktorú ste porazili 7-1, hoci dovtedy neprehral ani jeden zápas. Čo vám pomohlo pred tým zápasom? Ako ste sa namotivovali? Tak pred Banskou Bystricou sme mali ešte meeting o tom, že ako majú stratégiu, ako hrajú, takže to nám dosť veľmi pomohlo. Súčasne vlastne ty si bol vyhlásený za najužitočnejšieho hráča turnaja, takže čo to pre teba znamená toto individuálne ocenenie? Tak hlavne bez týmu by som to nedokázal.
všetci sme výborne pracovali na tom a nie je to len môj výkon, akéby.